Matúško! Nazdar! Čo ty máš na sebe preboha, veď my ideme na turistiku, ty máš šlapky? U nás v Blave sa takto chodí. No bo, zober si svoje pakšametle a ideme. Veď ale my ideme na dvojdňovú turistiku a ty si šlapky zoberieš, veď chod sa normálne obliecť, to čo je toto? Keď sa poď. Toto som ešte fakt nevidel, veď a sedák máš kde? Sedák? A ja som cukru, veď ja mám ruky. Či máš aj pre mňa? Hej? Zobral som aj pre teba, lebo som presne vedel, že takto dopadne. Tu máš. Ďakujem krásne. Kde si dávaš ten sedák, veď to sa má na nohy dať? Kokos, toto som ešte fakt nezažil, kámo. Pomeračej. Nemôžeš spomaliť, ja už nevádzem. Všetko ma boli, dopichaný som. Ježiš, poď, ty cyklista ušňukaný, veď musíme to stihnúť, kým zapadne slnko. Ja ťa prosím, aspoň na 5 minút si dajme pauzu, ja už fakt nevádzem. Ale čo chceš, akú pauzu, veď teraz sme vyšli, ešte nás čaká kus cesty. Makaj. Idem iba na vecko, dobre? Boha, títo paštikári už 7 krát za 10 minút potrebuje na záchod. Len sa nedoser. Haló, medvedí. Mi dajte teraz chvíľku pokoj, dobre? Toto nie je normálne, v kuse, aby pauzičky sme si dávali. Ja som prišiel na turistiku, nie pauzy si dávať, ty kokos. Matúš, vlhčený toaleťak nemáš? Matúš, vlhčený! Matúš! Haló, máme vtiple. Tak, kde si? Matúško, tak ja ťa počkám tu prikrčený, dobre? Čo teraz? Signál. Matúš, veď ja nemám signál! Ja som ho asi stratil. Však, a som budem mať konečne pokoj. Ale tu nie je ani signál. Tak tu ho fakt nikto nenájde. Čo teraz? Vysielačka. Halo? Matúš? No, že ide si, že či prídeš po mne, lebo už sa tu trošku aj bojím, vieš? Ty cez čo mi voláš, však tu nie je signál? Akože cez čo, veď mám Xiaomi 15T a všetky tieto modely novšie majú tú vysielačku, čo som ti hovoril. Xiaomi offline komunikáciu, že sa môžem dovolať svojmu najlepšiemu kamarátovi, ktorý teraz príde po mňa. No? Xiaomi offline vysielačka. Dobre, tak už tu asi počujem nejakého medvedíka.